Máš predstavu o vlastnom kúrení, klíme či inej technológii a máš kopu času? Chceš byť pánom svojho projektu? Ukáž svoje zručné ja a zrealizuj svoju predstavu pomocou urobsikúrenie.sk. My ti dodáme materiál, technológie a presné videonávody na inštaláciu. Zvyšok je už na tebe. Odmenou ti nebudú len ušetrené peniaze, ale hlavne dobrý pocit z vykonanej práce.